Čau ľudia, moje meno je David a vítam vás po dlhej dobe asi po mesiaci na kanáli. Vlastne netočil som dosť dlho na kanáli, tak som sa rozhodol, že by som vám natočil také kratšie videjko. Naozaj sa ospravedlňujem, pretože vlastne nemal som ani chuť proste natáčať videá na CSK. Ani sa venovať trošinko YouTube, tak som sa rozhodol, že by som natočil som toto video. Samozrejme na prázdniny plánujem strašne veľa CSK, že by som natáčal konečne už tie kompetitívky. A mám ešte plán jednu sériu, ktorá bude taká trošinka tajná. Skúsim ju vydávať až tak v druhom mesiaci tých prázdnin. Hlavne by som vám chcel poďakovať za 900 odberateľov, ktorý som dosiahol vlastne nedávno. Naozaj vám ďakujem. Je ich tam síce 881, ale verím, že 900 ich bude, keď vydám toto video. No a za ďakujem každému, nečakal som, že bude mať toľko tých odberateľov na tomto kanále. Síce verím, že veľa z vás prišlo to fetipilo videa, čo som natočil na tú reakciu na ten donate. Naozaj vám ďakujem. Toto video točím ešte, keď mám rodičov doma, takže trošinka ste to možno pocítili, že som ticho. Ďalej chcem vás upozorniť, že opakujem tri slova, určite ste si to všimli vo videu. To sú tie najčastejšie. Toto vo videu asi používať budem, pretože naozaj sa to odnaučiť nedá. Takže budete si buď musieť na to zvyknúť, alebo ja neviem. Ďalej by som chcel už prestať točiť smoky, ktoré natáčam, pretože som si nejako uvedomil, že vlastne tá mapka vám to sama aj povie, takže na čo by som vám to točil nejaké tie návody, takže tak možno keď bude nejaká nová. Tá jedna séria ma strašne baví, je to bombastická séria, aj keď väčšine si idem rozohrať sa pred kompetitívku, tak si zapnem proste CS-ko a hram, no a sa spolu rozohram aj natočím video, tak je to super. Teraz na prázdniny budem teda hodne natáčať tie kompetitívky, lenže sa mi stala taká jedna vec, ako viete, ja nehrám vôbec Deadmed nič a proste dostal som unban, prišiel som na CS-ko, zapnul som kompetitívky a teraz som zistil, musím mať nejaký rank 3 na CS-ku, to som vôbec nehral, pretože kasuálky, Deadmatch, Demolition a ostatné tie mody nehrám, iba kompetitív, takže tak. OK, toto bolo také video, kde som vám ukázal, že som späť, že žijem a vidíme sa pri ďalšom, čaute.